Ako si sa teda dostala k tomuto remeslu? Mne sa koža páči ako materiál. Jej vôňa, jej dotyk. My sme v podstate hľadali miesto na samote, takže my sme radi, že sme niečo také našli. Po takomto koberci, keď chodíš, to je aj ako presúrne. Prvé, čo mi napadlo, máte 13 rokov. Nie je tu signál, teda ani internet. Čo tu robíte? Niekedy je to nuda, ale... Na chalupe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.